Ahojte klubáci, všetci majiteľi a fanúšikovia Alfy Romeo, Fiatu, Abarthu, Lancia alebo Ferrari. Do nového roka vám chceme všetkým popriať len a len to najlepšie. Veľa šťastných kilometrov, čo najmenej servisov a aby sme sa v čo najväčšom počte stretávali v dobrej nálade na zradoch. Preto vám všetkým srdečne prajeme šťastný nový rok. Na zdravie. Na zdravie. Želáme všetko dobré. Do nového roka. Čaute Alfaci moji, aj keď to tak možno nevyzerá, blíži sa nám koniec roka. Ja by som vám týmto chcela zaželať do toho nového všetko dobré, veľa zdravia, šťastia, lásky, nech máte všetkého kopec a aby sme sa v ďalšom roku s našimi potvorami stretávali v čo najväčšom počte. Ahojte, všetko len to najlepšie v novom roku prajeme. Na zdravie. Všetkým klubákom prajeme všetko dobré z nového roka. Na zdravie. Klubáci, prajeme vám šťastný a úspešný nový rok 2025. Na zdravie.